Nebudem vás prosiť a nebudem vás presvedčať. Povedali ste mi, Džemal, nemá to zmysel. A keď príde niekto nový, systém ho zomelie. A ja vám hovorím, máte pravdu. Tento systém je dobre premyslený. Nie pre vás, pre nich. Pre tých, čo rozhodujú o vás bez vás. Pre tých, čo nikdy nečakali na autobus, pre tých, čo si myslia, že dôstojnosť je luxus. Nie je. Dôstojnosť je základ. Preto nevolám do boja, volám do ticha, do toho vnútorného hlasu, čo sa roky dusil. Toto nie sú voľby. Toto je mobilizácia dôstojnosti. Volám vás, čo ste neprišli. Vás, čo ste stratili vieru. Vás, ktorým už nikto nezavolal, nezaklopal, nepoďakoval. Nie preto, aby ste volili mňa, ale aby ste si povedali, ešte stále mám silu niečo zmeniť. Ešte stále som človek a nie číslo, ktoré niekto spočíta každé 4 roky. Zostal som, nie pre funkciu, pre pamäť. Neviem, či vyhrám, ale viem, že prehrám len tedy, ak zostanem ticho. A preto už nebudem mlčať. A ani vy nemusíte. Poďme to povedať spolu a naposledy, ale nahlas. Dôstojnosť nie je na predaj a my ešte nie sme na odpis. Zostal som a teraz idem hovoriť za vás, a len ak tam budete so mnou.